Zdravím všetkých, vítam vás vo svojom skleníku. Hneď pri vchode tohto skleníku mám tu takto zavesené rastliny žeruchy. Mám ich zavesené koreňom hore. Túto žeruchu som si vysiala do skleníka. Nechala som niekoľko rastlín zakvitnúť. Časom sa vytvorili takéto malé tobolky, v ktorých sú teraz semienka, čiže teraz sú už pekne presušené. Takže ja by som si ich chcela pozbierať. Pripravila som si k tomu takúto veľkú misu, pretože chcem si to vlastne postaviť takto pod to. Takže v jednom takomto pouzdre sú vlastne dva semienka. V jednej polovici jedno a v druhej polovici druhé semienko. Takže teraz by som si to chcela vlastne takto rozberať po tejto misi, aby som to potom mohla použiť. Pripravila som si schválne takúto veľkú misu, pretože tie rastliny sú už pomerne suché, takže semienka vypadávajú sami z týchto takýchto púzdier. A chcem čím viac si vlastne zachytiť týchto semien. Takže takto to tu vyzerá. Takže rastlinu som, alebo z rastliny som posťahovala tieto semienka. A takto to vlastne ostalo s týmito plevami, takže potrebujem to trošku takto oddeliť. A ono možno svojou váhou takéto krásne semená mám vlastne zo svojej úrody. Takže takto ľahko sa dá vlastne dostať k semenám žeruchy a nepotrebujeme si ich kupovať. Nie je to vôbec zložité. Takže ďalšie semienka z mojej vlastnej záhradky. Čakajú ma ešte mnohé rastliny na záhrade, ktoré si tohto roku, z ktorých si chcem odoberať semena. Takže zatiaľ som zobrala z čínskej kapusty, toto je žerucha a čaká ma ešte červený kareláb, červená kapusta, hlavkový kel, mrkva, zeler. Takže ešte bude toho dosť. Takže zatiaľ toľko z môjho videa. Prajem vám všetko dobré, veľa úspechov, veľa radosti z pestovania.